72 kontrol. Iba 72 kontrol vykonal v roku 2022 Úrad pre ochranu osobných údajov. Z toho 52 kontrol dopadlo na pokutu. Priemerná výška pokuty bola 1166 eur. V roku 2021 tento úrad vykonal len 59 kontrol. Vydal 53 pokút s priemerom na jednu pokutu vyše 2000 eur. Úrad sám na svojom webe uverejnil informáciu, že je personálne poddimenzovaný. Hoci je možnosť kontroly v tejto oblasti pre vaše podnikanie minimalizovaná, nenechávajte nič na náhodu. My sme našli pre vaše podnikanie riešenie. Bude to stať len pár eur, prípadne pár desiatok eur. Nemusíte platiť stovky až tisíce eur za celú agendu. Nezabúdajte, sme bývalí inšpektori. Vieme, čo sa kontroluje, čo sa vyžaduje, ako rozmýšľajú inšpektori, na ktoré veci sa treba zamerať. Takisto dostanete od nás tieto materiály, ktoré budú pre prípadnú kontrolu postačujúce. Chcete vedieť viac? Určite nás kontaktujte.